Predseda Hnutia Republika a europoslanec Milan Uhrík reaguje na otázky novinárky o tom, že ide po Robertovi Ficovi a smere SD ako po údenom. Reagoval aj na návrh tzv. paktu o neútočení. Čo znamená pakt o neútočení? Že budeme teraz ticho? Andrej Danko sa k nám nejakým spôsobom vyjadroval. Netajím sa tým a je to moje úprimné presvedčenie, a neberte to ako kritiku, ale nemyslím si, že spôsob spájania, ktorý prezentuje Andrej Danko, je do budúcna stabilizovateľný a udržateľný. Pretože dnes vyšiel rozhovor na denníku Štandard s Tomášom Tarabom, kde hovorí, že náš hlavný spojenec do budúcna musí zostať USA a že v žiadnom prípade nechcú podkopávať Európsku úniu alebo NATO. Na druhej strane je tu Rudolf Huliak ktorý vykrikuje, že zajtra vystúpime z NATO a EÚ a Američania sú zlí. Tak ja teraz neviem, že čo vlastne bude voličom slúbené, a ktorá z týchto rovín sa dostane. Ďalšia taká pragmatická vec, a to neútočím, len sa pýtam. Ja neviem, s kým mám rokovať. Keď sa chcem dohodnúť ako predseda strany, ktorá sa na niečom dohodla a máme nejaký postoj, za kým mám ísť? Mám ísť za Andreom Dankom, či za Huliakom, či za Tarabom, alebo Radačovským? Za kým konkrétne? Ako to bude fungovať? Nedopadne to potom rovnako, že sa tento klub v Národnej rade rozpadne a bude to vyzerať podobne ako v súčasnosti: že tam budú nejaké frakcie, kaďaká kolíková a podobne? Čo sa týka Roberta Fica a to, že ideme po ňom ako po údenom, či ako to povedal, Nepovedal by som to takto. Ja som jednoducho informoval o tom, že ako sa hlasuje v Európskom parlamente. Áno, je pravda, že strana Smer hlasovala za zákaz spalovacích motorov, hlasovali za istambulský dohovor, hlasovali za migračný pakt a teraz čo pán Fico odo mňa chce? Že aby som o tom nehovoril? Ja som predsa hovoril o tom, že za migračný pakt a jeho finálne rokovania v Európskom parlamente hlasovalo aj OLANO, KDH, Progresívne Slovensko a SMER. A to je fakt. Ja to nekritizujem. Keď si za tým hlasovaním stoja, čo predpokladám, že si stoja, lebo je to veľká a stabilná strana, tak prečo to berú ako útok? Úprimne tomu nechápem. A čo teraz pán Fico odo mňa chce, aby som povedal, že za migračný pakt hlasovali len tieto tri strany? progresívci, KDHci a Smer nepovedal? Alebo ako? Viete, to, že my hovoríme, kto ako hlasuje, neznamená, že si to musia kolegovia brať ako nejaký osobný útok. My stále tieto strany nevylučujeme z budúcej volebnej spolupráce. Ale chcem zdôrazniť, aby si aj oni trošku uvedomili, že my nie sme len tak do počtu komparzisti, ktorí sa budú pozerať na to, že Slovensko a budúci koaliční partnery tu budú hlasovať za migračné pakty, alebo nákupy amerických stíhačiek a my sa na to budeme potichu prizerať. Na to sme do politiky nešli. My sme suverénna hrdá republika, ktorá má svoje názory, má svoje politické presvedčenie, za tým si stojíme a za tým budeme stať aj v nasledujúcej vláde. To je náš postoj. Dodal na záver Milan Uhrík.